Takže čaute ľudia, moje meno je Gamo a ja zdravím pri dnešnom takom menšom informačnom videjku. Takže v tomto videjku, ako môžete vidieť, máme s Tomášom na sebe mikinky. Pozrite sa teraz, vidíte to? Vidíte to? Gamo! Máme vlastné mikinky. Takže týmto videom by som chcel poďakovať firme Kreativátorom za to, že nám poskytli tieto mikinky. A teraz nás budete môcť poznať podľa týchto mikiniek na nejakých youtuberských akciách alebo aj mimo nich, keď sa prechádzame väčšinou po Poprade, po Fore a sme si povedali, že možno to budeme aj tak nosiť po vonku, aby sme si nejak zrobili meno, no ja. Takže na stránke kreativator.eu si môžete vytvoriť vlastné mikinky s vlastným nápadom, s vlastným dizajnom. A ak zadáte kód GAMO, tak budete mať na tieto mikiny alebo na aj iné veci 5% zľavu. No a je vlastne za celý nákup. Takže ešte raz ďakujem firme a uvidíme sa pri ďalšom novom videjku a nezabudnite lajkovať, zdieľať, odoberať. Takže čau. Všetky informácie nájdete.